Túto zimu možno nebudete potrebovať papierový kabát, ale tieto protišmykové návleky na topánky sú absolútnou nevyhnutnosťou. Chôdza po ľade vždy so sebou nesie riziko pošmyknutia, ale tieto protišmykové návleky na topánky poskytujú okamžitú úľavu. Či už skáčete, chodíte alebo beháte po ľade, budete sa cítiť pevne ako skala. 5 oceľových pazúrov poskytuje bezkonkurenčnú príľnavosť. Sú protišmykové, odolné a univerzálne, vhodné pre deti aj dospelých. Obzvlášť vhodné pre starších členov rodiny. Odporúčame kúpiť si niekoľko párov, s nimi s istotou zvládnete dážď a sneh, a to aj na káskych povrchoch, ako sú käziská. Vyrobené zo zosilnenej mangánovej ocele a vystužených materiálov. Vynikajúca flexibilita zaisťuje bezpečné uchytenie a zabraňuje ich sklznutiu stopánok. Priehľadný dizajn kombinuje decentný štýl s protišmykovým výkonom a dajú sa ľahko zbaliť, keď sa nepožívajú. Kompaktné, prenosné a cenovo dostupné. Nenechajte sa potknúť o topánky. Stále existuje nebezpečenstvo zakopnutia.